Žalm 23. Hospodin je môj pastier, a nič mi nechýba. Vodí ma na zelené pastviny k tichým vodám. Obnovuje mi život, vodí ma správnymi cestami pre svoje meno. Ozby som šiel temným údolím, nebudem sa báť. Veď ty si so mňou, tvoj pút a tvoja palica ma počesuje. Pečiami, tvojimi pečivníkmi, hlavu mi natierať olejom mliekavých pečiek. Áno, dobrota a milosť budú ma sprevádzať po všetkých dní môjho života. Vrácať sa budem do Hospodinovho domu, kým budem žiť.